vás tu vítam. Moje meno je Lukáš Vrábel, pracujem v Sezname ako výskumník a okrem iného sa venujem aj spracovaniu obrázkov pomocou neurónových sietí. A táto prednáška je vlastne o tom, jak tie neurónové siete fungujú niekde vo vnútri a aké sú tie základné princípy za nimi. Tak, tá úloha, na ktorej budeme ilustrovať to fungovanie, bude vlastne klasifikácia obrázkov. Čiže máme ako na vstupe nejakého algoritmu budeme mať obrázok a na jeho výstupe chceme povedať, že do ktorej kategórie alebo do ktorej triedy ten obrázok patrí. Áno, čiže jak toto používame v Sezname, jedno z použití, ktoré máme, napríklad sú kategorizácia fotiek k inzerátu k autám. Máme tam nejakú službu S-Auto, ktorá je nejaký autobazár. Ľudia tam nahrávajú svoje fotky a my potrebujeme vedieť vlastne, čo na tých fotkách je. Čiže tie kategórie sú ako, že vidíme to auto spredu, vidíme ho z boku, prípadne vidíme nejaký volant, interiér, exteriér, budíky, čísla, tachometre, sedačky, kufor, v akom to je stave. Čiže nám príde nejaký obrázok nafotený a my určíme vlastne z nejakých 30 kategórií, čo ten obrázok na sebe obsahuje. Potom sa to nejakým spôsobom zotriedi do toho inzerátu tak, aby bolo hneď jasné, jak to auto vypadá a aké sú nejaké jeho proste, aký je stav interiéru, exteriéru a podobne. Ďalšia taká zaujímavá aplikácia je detekcia nejakého neželaného obsahu. Spravidla chceme v obrázkoch nechceme vydávať von porno, keď to pozrieme nejaké deti napríklad, takže ako máme nejaký pornodetektor. Ten má triedy len dve. Buď mu príde obrázok, ktorý ako je podozrivý a on o ňom vyhlási, že no na tomto obrázku asi sa nachádza niečo úplne neželané, nechceme ho vydať. A naopak, keby sme ho pustili napríklad takýto obrázok, tak je povedal, tam sú všetci oblečení, všetko je tam úplne v poriadku, žiadne porno, vydávame ďalej. Nejaké iné aplikácie môžeme detekovať, akým spôsobom je fotka natočená, niekedy tam foťák uloží túto informáciu, niekedy neuloží, predsa nechceme tie fotky vydávať tak, aby boli pekne natočené. Na e-maile sa to používa, keď chceme zistiť, či vám prišiel spam, alebo či vám prišla nejaká síce odkliknutá reklama, na ktorú sa niekto prihlási, ale nie je úplne žiadaná. A kategoruje sa to do nejakého zvláštneho priečinku, tak väčšinou sa to z tých obrázkov dá poznať. A používame to na nejaké komplexnejšie projekty. Samozrejme, to, že pochopíme, čo na obrázku, nám môže pomôcť v relevancii vyhľadávania, môže nám to pomôcť určiť, čo na tej stránke sa nachádza, jak veľmi sa tá stránka je relevantná k dotazu a podobne. Nejaké iné aplikácie, čo sa používajú vo svete, alebo nejaké, ktoré v Sezname úplne neriešime, ale sú zaujímavé a tie neurónne siete tak vlastne sa nejakým spôsobom vyvíjali. Jedna z prvých aplikácií je rozpoznanie písaného textu. Keď niečo napíšete napríklad našek, pošlete to na poštu, tak nám to príde strojom a on zistí, že tam je nejaké písmeno A, B, C, D a tak ďalej. Vytvoríte nejakých 50 tried, každú pre jedno písmeno a z takéhoto nejakého obrázkového textu vám to prevedie priamo na tie znaky. Ďalšia aplikácia, veľmi populárna, známa v autách, ktoré sa riadia sami, automatické autá. Auto ide po ceste, detekuje tu nejakú značku a potrebuje poznať, aká značka to je, aby vedelo, čím obmedziť rýchlosť, stopka a podobne. Čiže tých značiek existuje nejakých 120 rôznych typov, čiže my vieme, že keď tam je nejaká značka, tak potom to môže pomocou neurónnej sieti zistiť, aká značka to je a podľa toho sa zariadiť. Toto je taký zaujímavý projekt, ktorý som na nete našiel. Niekto sa dokonca rozbehal tie veci v Raspberry Pi a vytvoril nejaké ako automatické auto, mini auto, kde má nejakú tú kameru na tom Raspberry a detekuje tu, že tu je nejaká stopka a zelený semafor a podobne. Vystaval tam tú cestu z nejakých papierov, to je zaujímavé. A ďalšia zaujímavá aplikácia je pre nevidomých alebo nejakých zrakovo postihnutých, kde vlastne na mobile nasmerujete mobil na nejaký objekt a on to povie banán alebo pomaranč alebo niečo s tým robotickým hlasom. Čiže ako banán a pomaranč asi nie je úplne pre nevidomého problém rozpoznať. Ale veľakrát napríklad je niečo nalepené na fľaši alebo plechovke od niečoho krabici, že? A tam už to on nevidí. Takže týmto spôsobom sa môže pozrieť, čo tam za obrázok je a je tam nejakých pár preddefinovaných 1000 nejakých kategórií, do ktorého sa to vždycky zadelí a rozpozná vlastne, čo na tom obrázku sa nachádza. Tieto siete sa môžu používať aj komplexnejšie, nemusí ísť iba o
obrázok zaradiť do nejakej kategórie alebo triedy. Môže sa zapojiť ako nejaká časť väčšieho systému, kde tuto vidíme, že ten obrázok sa vlastne segmentuje podľa toho, čo na ňom je, ale podľa pixelov. Čiže vieme povedať, že v tejto časti sa nachádza nejaký ako kôň a tuto hore ružovým je zobrazený človek. Podobne tu na motorkách zeleným je nejakým spôsobom vyselektovaná z toho obrázku tá motorka a ružovým tuto človek, dokonca sa to chytá aj tu na niekoho, kto tu sedí dokonca. Takže toto je jedna taká komplexnejšieho užitia tých sietí. Ďalšie veľmi zaujímavé užitie je, dáte tomu obrázok a on to vygeneruje popisok toho obrázku vlastne, čo sa na tom obrázku nachádza. Čiže tuto tá sieť ako z tejto fotky vygenerovala text, muž v čiernom tričku hrá na gitare. No, prípadne tuto pes chytá nejaký to biely míček pri drevenom stole, teda plote. A tuto vidíme, že ktoré tie regióny toho obrázku vybudili ktoré slová. Takže toto je tiež také zaujímavé použitie, akým spôsobom generovať text z obrázku. Čo môže byť výhodné aj pre vyhľadávač, kde sú napríklad fotogalérie a my nevidíme. Sú tam fotky a k nim nie je žiadny popis, takže by sme radi vedeli aj textovo, čo sa na tom obrázku nachádza. Ďalšie veľmi pekné použitie je vygenerovanie nejakým spôsobom umenia. Do toho algoritmu dáte nejakú svoju fotku plus nejaký obraz a tá neurónna sieť vyťaží vlastne z toho obrazu nejakého vizuálny štýl a aplikuje to na tú vašu fotku. Čiže takýmto spôsobom môžete vygenerovať zo svojej fotky nejakým spôsobom, dajme tomu, umelecké dielo. A neposledná rada, možno niektorí z vás vedia, veľký úspech to malo v umelej inteligencii pre hranie hier, kde pred mesiacom alebo 2 prvýkrát počítač porazil človeka, profesionála v počítačovej hre Go, čo je nejaká ázijská varianta, dajme tomu šachu, stará klasická hra, starodávna. A spoločnosť DeepMind vytvorila neurálne siete, ktoré dokážu túto hru hrať proti človeku. Táto hra má, myslím, že viac možných kombinácií na hracej ploche, než je celkovo atomov vo vesmíru, ktorý vidíme. Takže ako nenormálne množstvo kombinácií, nedá sa vždy preskúmať všetko a tá hra tam nejako rozpozná nejaké vzory a podľa toho tú stratégiu, volí stratégiu, ktorú porazí človeka. A čo je ešte zaujímavejšie na tom ich algoritme je, že nielen, že to vie hrať Go, ale dokáže to hrať aj iné jednoduché hry, kde to nejaké arkádové hry tuto, kde to len z čistých pixelov a z nejakého suplovaného skóre sa naučí nejaké vzory v tom obrázku, jak sa hýbať, jak sa uhýbať nejakým strelám a jak zostrelať nejakých nepriateľov, aby to vyhralo tú hru a dosahujú na tých hrách tam nejakých 100 hier a u väčšiny dosahujú výsledky, ktoré sú lepšie ako človek. Tak, toľko k úvodu do neurálnych sietí. Keď si to nejak zhrnieme, tá úloha, ktorou sa budeme zaoberať, je, že máme nejaký obrázok, ten kategorizujeme do nejakých tried, do nejakých predom daných kategórií. Ukázali sme si nejaké priame aplikácie, značky, porno jedno s druhým. Ukázali sme si nejaké komplexné aplikácie a takto tie siete sa nejakým spôsobom používajú. Sú k tomu nejaké otázky? Žiadne otázky, ak môžeme ísť ďalej. A ukážeme si teraz, akým spôsobom tie siete vlastne fungujú vnútri. Jak to tam funguje a jak sa to rozpoznáva. A ten príklad, na ktorom si ukážeme, je jednoduchý. Bude to rozpoznávanie písaných číslic. Čiže máme nejaký takýto dataset, kde sú nejakým spôsobom napísané rôzne číslice. A tie budeme kategorizovať do 10 tried od 0 do 9. Čiže toto je najmä tomu trénovací dataset, kde ku každému riadku vieme, že toto sú všetko jedničky, toto sú všetko dvojky, trojky a tak ďalej. A tá naša neurónna sieť vždy dostane obrázok a rozpozná, do ktorej to patrí. Keby sme si mali ten algoritmus trošku ako schematicky rozkresliť, tak tu máme nejakú neurálnu sieť, čo je zatiaľ nejaký black box. Na výstupe má takto 10, my ich voláme neuróny, ale má takto 10 ako prvkov. A keď je príde obrázok 0, bum, my chceme, aby na tomto výstupe nám to hodilo číslo 1 a na všetkých ostatných výstupoch, aby nám to hodilo číslo -1. No, tým pádom rozpoznáme, že ten obrázok 0
je naozaj tá 0. Naopak, keď tam máme niečo iné, napríklad 5, tak zase všade máme -1 až na neurón, ktorý prislúcha triede 5, kde je tá jednička a zase -1. Toto je ten výsledok, ktorý my chceme dostať. A teraz si ukážeme, ako ho dostaneme. Tak. Jedna z najjednoduchších vecí, čo môžeme, je, že si zoberieme ten obrázok. V tomto prípade ten obrázok sa nám bude skladať vlastne z 10x10 pixelov a každý ten pixel bude nejaké číslo od 0 do 1 podľa toho, či tam ako biela, alebo čierna, alebo nejaká šedá, nejaké medzi. A to najjednoduchšie, čo my s tým môžeme urobiť, je, že si ten obrázok rozvinieme ako pole hodnôt, takto do nejakých 100 hodnôt. Čiže sa na to pozeráme ako nejaké pole 100 nejakých čísel. A my si k tomu vygenerujeme nové pole, nových 100 čísel, ktoré nazveme nazývame ich váhy. A potom, čo urobíme, je, prenásobíme vždy jednotlivý tú hodnotu toho pixelu s nejakou tou zatiaľ náhodne vygenerovanou váhou a celé to posčítame. No, čiže keď to takto všetkých 100 čísel vynásobím 100 pixelov vynásobím zo všetkých 100 náhodných čísel, celé to sčítam a dostanem nejakú sumu. Keď na to trošku zazumujem, tak tu vidíme, že tá suma je ako mínus 1,78 po tom prenásobení. A tie náhodné váhy som ešte zabudol povedať, tie si vygenerujeme od minus 1 do 1 napríklad. A my chceme ako na tom, teraz budeme sa venovať neurónu, ktorý ako detekuje nuly v tom obrázku. Čiže tento neurón chceme, aby na výstupe mal 1. Lenže keď my už vidíme, že ako trošku problém je, že keď to prenásobíme, tak nám to môže lietať aj pod minus 1, aj nad 1 a tak ďalej. Čiže chceme to najprv nejakým spôsobom znormalizovať, aby tie hodnoty, čo z neho lezú, boli vždycky v tom intervale od minus 1 do 1. Na to použijeme hyperbolický tangens, ktorý to proste nejakým spôsobom znormalizuje tú sumu do tohto intervalu. A keďže chceme detekovať nuly a na vstupe máme teda obrázok nuly, tak ideálne chceme, aby z toho tangensu, aby z toho výstupu vyliezlo číslo 1. Čo práve nemáme, čiže si môžeme vypočítať nejakú chybu, koľko musíme ešte dodať, aby sme na tú jednotku sa dostali. A teraz vlastne nejakým spôsobom to je náhodne nagenerované, pre tento obrázok máme výstup minus 0,42, tá chyba je 1,42 a čo my môžeme robiť je, že my môžeme hýbať tie váhy a postupne ich meniť tak, aby sme tam tú jednotku dostali. Čiže toto vidím, že keď pohnem tou váhou, mení sa tam tá aj farba a zároveň sa im mení tá chyba toho neurónu a znižuje sa. Keď si to tak ako naklikám, tak tá chyba sa ako znižuje, môžem s tým hýbať. Môžeme si všimnúť, že niektoré váhy ako reagujú silno a niektoré slabo. Čiže keď hýbem toto, tak mi tá chyba skáče od 1,26 až po 0,78, čiže na túto váhu to je celkom citlivé. Naopak, keď hýbem touto váhou, tak tá chyba ako ledva sa pohne od 0,95 až po nejakú jednotku. No, čiže každá váha je ako inak citlivá. Čo si môžeme na tých váhach nejako zobraziť? Čiže vidíme, že niektoré váhy sú 10-krát silnejšie ovplyvňovať výsledok ako iné váhy. A tieto čísla si môžeme napríklad napočítať tak, že s tým trošku pohneme o úplne malý kúsok a pozrieme sa na výsledok. Prípadne môžeme ten celý vzorec derivovať a uvidíme podľa každej váhy a uvidíme, jak veľmi sa mení. To ako je už taká technikália, ktorá na pochopenie nie je úplne podstatná. Podstatné je, že na každej tej váhe si napočítame, jak veľmi tá váha ovplyvňuje ten výsledok. A potom, čo my urobíme, my posunieme všetky tie váhy veľmi o malý kúsok tým smerom a tou silou, ktorú sme tam napočítali. Čiže teraz, keď stlačím Enter, aktuálne tam je chyba 0,99. Tie farby sa skoro vôbec nezmenia, pretože sa to posunie veľmi o minimum, ale tá chyba nám klesne. Bum, na 0,37. No, čiže toto je nejaký spôsob, akým my môžeme tie váhy ohýbať a manipulovať k tomu, aby sme pre tie správne obrázky dostali ten správny výstup. Tak, samozrejme, že to je detektor nuly, čiže keď ten obrázok zmeníme na 5 a pustíme ho tam, tak zrazu tie čísla budú iné, nám sa toto vynulovalo. Ja to znova spustím a ten neurón sa prepočítal podľa tých aktuálnych váh a vidíme, že jeho suma je 7, čo sa nám tým tangensom znormalizovalo na 0,94. Lenže v tomto prípade my už na výstupe chceme mať minus jednotku.
Áno, pretože tento neurón chceme, aby nám detekoval nuly, ale na vstupe sme mu dali obrázok 5. Čiže pre obrázok 5 chceme, aby na jeho výstupe vlastne bola minus jednotka. Tým pádom zase môžeme hýbať tie váhy, zase to môžeme nejakým spôsobom upravovať, aby tá chyba klesala a zase si môžeme všímať, že keď hýbem touto váhou, tak tá chyba klesá od 1,8 do 1,6. Naopak touto váhou sa to ani nepohne dokonca, tam je ako vôbec nie na to citlivé. Čiže úplne rovnakým spôsobom si napočítame tú silu tých váh a môžeme si všimnúť, že tá sila je zrazu iná. Tu máme kopu 0, kde predtým boli čísla kladné. Väčšinou sú to čísla záporné, pretože pre 5 chceme ísť dole, chceme vrácať minus jednotku a tie váhy sa nám zase pohnú nejakým spôsobom, ale trošku ako keby do iného smeru na tie 5. Takže keď dám, áno, aktuálna chyba je 1,6, dám Enter, boom, zmenila sa 0,99 a tie váhy sa spozrú zase úplne minimálne. Áno? Ten Enter zmenil tie váhy podľa toho, jak sme si tu napočítali tú silu tej zmeny, tak každú tú váhu pohol veľmi malým kročikom podľa tej sily do toho smeru, ktorú tá sila diktuje, áno? Čiže tento neurón sa pohol keby 10 krát viac, než tento neurón do záporných čísel. Čiže on sa napríklad pohol o 0,001 a tento sa pohol o 0,0001. Áno? Úplne minimálne to pohneme a takto tomu ukazujeme tie obrázky dokola a na nuly od neho vyžadujeme, aby vracal na výstupe jedničku a na všetky ostatné dvojky, päťky, trojky, sedmičky od neho vyžadujeme, aby vracal minus jedničku a takto tie váhy proste manipulujeme a hýbeme a postupne sa menia a postupne nám to konverguje k tomu, aby to detekovalo tie správne čísla. Tak, sú nejaké otázky k tomuto? Ideálna chyba je 0. To chceme dosiahnuť, no. A reálne sa nám to blíži k 0 a keď už to funguje, tak už to ako niekde stopneme a nám nevadí, že to bude vracať 0,99 a mínus 0,98. To ako už považujeme za vyriešené. Ďalšia otázka? Takže tohle trénovanie vyžaduje učiteľa. Vyžaduje učiteľa. Vždycky musíme u každého obrázku na začiatku povedať, toto je 0, toto je jednička, dvojka a tak ďalej. Väčšinou tie neurálne siete, ktoré sa učia takto v praxi, vždycky vyžadujú učiteľa. Vždycky tam je nejaký anotovaný dataset, ktorý to vyžaduje. Áno? A ako sa to správa, keď vlastne to rozloží na pixelu a tam príde nejaký outlier? Myslím, do tým stavov, keď tam príde vlastne 0, ale tie pixely budú napríklad strašne tlačky, je to všetko rovnaké. Aha. Práve že netlačí vôbec, je to ohromne slabé. Áno. Toto nejakým spôsobom sa učí nejaké ako priemerné číslo nuly v tom datasete. A keď sa to trošku pohne alebo trošku zmení, keď tie zmeny ako tej farby není sú až tak ako deštruktívne, skôr tie zmeny trošku tej pozície sú dosť deštruktívne na tento algoritmus. Takže áno, je to dobrá otázka, ako učí sa to nejaký priemer tých čísel, ktoré to vidí a všetko ostatné ako odmieta. Čiže nuly sa dosť mýlia potom s osmičkami, päťky sa zase mýlia s deviatkami a tak ďalej. Nejaké ďalšie otázky? Tak, keď nie sú ďalšie otázky, tak môžeme pokračovať ďalej. Takže takto máme naučený nejaký detektor 0, ktorý nám na nuly vracia 1 a na všetko ostatné nám vracia minus 1. Úplne rovnakým spôsobom naučíme ďalších 9 tried. Každý tento neurón má vlastnú, ja to teraz refreshnem, nech to tam není. Každý tento, trošku technické problémy, každý tento neurón má vlastných 100 váh, čiže 0 mala svojich 100 váh, jednička bude mať vlastných 100 váh, ktoré zase budú nejakým spôsobom detekovať priemernú jedničku, dvojka bude mať vlastné váhy a tak ďalej, čiže dokopy tam máme 10 krát 100 váh, dokopy tam máme 1000 váh a tých všetkých 1000 váh takto učíme na každom obrázku dokola. A na konci nám to niečo detekuje a keď to robím takto, tak ten dataset rozhodujeme celkom ako dobre, ten dataset je jednoduchý, tento problém nie je moc zložitý a už na tomto máme nejakú okolo 10% presnosť. Čo my ale chceme? My chceme ísť trošku ďalej. No, my nechceme tu skončiť, ale chceme to mať trošku lepšie, chceme tých 90% vyťahnuť trošku viac
A to, akým spôsobom sa to rozširuje, je, že budeme pridávať ďalšie vrstvy. Čiže my sa na túto prvú vrstvu už nebudeme pozerať ako na nejaký detektor. Úplne zo začiatku si ju tam dáme, nainicializujeme to náhodne a už nebudeme proste riešiť to, kde má byť 0 a kde má byť 9. Budeme sa na to pozerať ako na nejakých 10 neurónov, ktoré touto oranžovou farbou majú nejaké výstupné hodnoty, na začiatku nejaké náhodné, nejakých 10 výstupných hodnot. No, čiže oranžovou farbou sme si znázornili, každý z nich má nejakú hodnotu, ktorá je závislá od neho 100 váh, prenásobí, sčíta, znormalizuje a je to na výstupe. A toto budeme považovať za nejakú prvú vrstvu a na to prilepíme nejakú druhú vrstvu, ktorá úplne rovnakým spôsobom vlastne si zoberie výstup toho prvého neurónu, vygeneruje sa tu 10 náhodných váh, vždycky jeden výstup sa prenásobí s jednou váhou, pošle, tento s touto váhou pošle, celé sa to tu posčíta a úplne rovnakým spôsobom sa vypočíta normalizácia, chyba a až tuto sa budeme pozerať na tú nulu a budeme detekovať obrázky nuly a pre všetko ostatné, dvojky, päťky, sedmičky, deviatky, tam budeme chcieť minus jednotku. A tuto vypočítame tú chybu, u každej váhy si vlastne vypočítame, akým spôsobom ju treba zmeniť. Ale tu si môžete všimnúť, že vlastne, tam nie úplne vidieť tie farby, sú to v tom druhom riadku, ale sú rôzne, že vlastne výstup, ako keby to, čo ide odtiaľto, není závislé len od tej váhy, ale je závislých od tých všetkých stovách, čo bolo predtým. A takisto táto hodnota, čo ide ďalto, není závislá len od tejto váhy, ale od tých stovách tohto neurónu. Áno? Čiže zrazu, aby sme tuto určili tú chybu a učili to, tak musíme jednak meniť 10 týchto váh a jednak všetkých 1000 váh predtým. No, čiže zrazu meníme 1010 váh, u každej napočítame tú silu a smer, akým spôsobom ju pohnúť. Celé to prepočítame, pohneme, chybu znížime a ideme ďalej. Nejaké otázky ohľadom tohto? Žiadne otázky? Asi to je, hádam, všetko jasné. Podobne popridávame ďalšie neuróny. Pre jedničku bude zase ďalších svojich 10 váh, ale už budú zdieľať tých 1000 váh. A týmto spôsobom to máme vyriešené. A takýchto vrstiev tam môžeme pridávať, koľko chceme. Samozrejme, že nemusí to byť len 10 neurónov, môže ich tam byť 20, 50, 100, koľko chceme. A takto nejakým spôsobom budujeme tú neurónnu sieť, úplne základnú. A tým, že popridáme ďalšie vrstvy, tak tú presnosť zlepšíme o pár percent, ale stále sa nedosiahneme nejaký state of the art, ktorý myslím, že na tomto datasete je ako chyba nejakých 0,3% alebo niečo, to je úplne ako vyriešené. A na to, aby sme sa posunuli trošku ďalej, potrebujeme už vnímať štruktúru toho obrázku ako dvojrozmernú, nie ako jedno pole nejakých náhodných hodnot. A aby sme tam detekovali tie shifty a tieto veci, na ktoré sa pýtal, tak chceme už detekovať nejaké v tom obrázku ako lokálne featurey, ktoré zodpovedajú nejakú dvojrozmernému charakteru toho obrázku. Tak. A na to práve slúži niečo, čo sa volá ako konvolučná vrstva. A tieto vrstvy fungujú trošku ináč. Zase si zoberieme obrázok tej nuly, ktorú sme začali. Tentokrát ho ale nelinearizujeme do nejakého pola, ale necháme ho tak, ako je. A namiesto toho si vytvoríme niečo, čo sa volá konvolučné okno. To je proste 9x9 náhodných váh, zase od 1 do minus 1. A toto okno priložíme na ten obrázok a my vypočítame hodnotu, ako vždy prenásobíme tú váhu na tomto mieste s tým pixelom, ktoré je pod ňou. Čiže takto nám vznikne nejakých 9 prenásobených hodnôt, tie sčítame a budeme to považovať za nejaký výstup toho konvolučného okna na tomto mieste. A to konvolučné okno nám takto chodí po tom obrázku a celý ho takto skenuje a akýmto spôsobom vypočítava na každom tom jednom mieste, ako veľmi reaguje na tom mieste. Takto ten obrázok celý prejdeme. A vypočítame tie pozície, vlastne, jak veľmi sa to chytalo na tej pozícii. A zase môžeme tie váhy meniť. Čiže teraz, keď tú váhu pohneme, tak vidíme, že sa hýbe ako celá tá heatmapa, alebo jak to nazvať. Ja to mám heatmapy, pretože sú to nejaké ako pozície, na ktorých to okno reaguje, kde sa ako chytá. A keď sa to naklikáme napríklad takto, tak to, čo zistíme, je, že sa nám chytá na nejakých týchto bodoch troch, čo zodpovedá
týmto pozíciám v tom obrázku a potom sa nám chytá trošku tu a tu. Čiže to, čo sme tam vytvorili, je vlastne nejaký primitívny detektor nábežnej hrany, kde tu vidíme, že z nejakej bielej farby sa to preklápa na čiernu a to sú presne tieto tri pozície, kde to reaguje. A tuto to úplne tak není, ale tiež z nejakej bielej to ide na čiernu a hlavne tieto dve zase tuto z bielej farby prechádzajú na čiernu. Čiže týmto spôsobom sme tým konvolučným oknom začali detekovať nejaké proste vzory v tom obrázku, ktoré môžeme ako pochopiť nejakým vyšším zmyslom, že sú to nejaké hrany. Tak, sú nejaké otázky k tomuto? Všetko jasné? Výborne. Áno, to bolo na schvál. Môžeme to posúvať o 1, o 2 aj o 3. Vlastne to, akým spôsobom to posúvame, nám vlastne potom definuje veľkosť tej heatmapy, veľkosť toho, jak sa to kde chytá. A niekedy to chceme väčšie, niekedy to chceme menšie, to už ako je nejaký optimalizačný detail, ktorý potom vyľaďujeme, keď tú sieť budujeme. Tak, tento jeden, to voláme konvolučné okno, alebo konvolučný filter, nám vyprodukoval túto heatmapu, ktorá ukazuje, kde je tá nábežná hrana. A takýchto filtrov my si môžeme urobiť viac, v tomto prípade som tam dal 4. A každý z nich vlastne behá po tom obrázku a každý z nich produkuje nejakú svoju heatmapu a detekuje svoje nejaké vzory. No, čiže takto jeden filter aplikáciou na obrázku vytvorí jednu heatmapu a každý tú svoju. Takýmto spôsobom si vypočítame niečo ako prvú vrstvu a keďže chceme siete hlboké a chceme robiť ten deep learning, tak tých vrstiev samozrejme chceme viac. Čiže toto budeme považovať za nejakú vrstvu 1. A my chceme vypočítať aj vrstvu 2. Teraz máme trošku problém. My sa síce na tie heatmapy znova môžeme pozrieť ako na nejaké obrázky, ale už sú tu 4 a už tu není, predtým to bolo jednoduché, bol len jedno okno, a vytvoril jednu heatmapu. Zrazu máme 4 okná a riešime to jednoducho tak, že si vytvoríme proste tie okná, tie konvolučné filtre 4 a pomocou nich vytvárame ako keby jednu tú heatmapu ďalšej vrstvy. Čiže zase všetky 4 tam priložíme, posúvame ich, tentokrát ich posúvame o 1 a vždycky tie ich hodnoty sa tu vynásobia, sčítajú, to všetko sa ešte posčíta, môže sa to normalizovať a takto vznikajú vlastne hodnoty ďalšej vrstvy, kde to zase poposúvame po celom obrázku, celé to takto pobeháme a posčíta sa to do tej jednej heatmapy. Čiže na to, aby sme vytvorili heatmapu v druhej vrstve, my potrebujeme už 4 konvolučné okná a nasčíta sa to do jednej heatmapy. Čo sa tam deje? Keď to učíme, tak v tej prvej vrstve sa nám vygenerujú nejaké, dajme tomu, detektory hrán a podobných oblastí. Tá druhá vrstva už nám začína kombinovať tie hrany do seba. Čiže keby tu sme mali detektor zvislej hrany a tu sme mali nejaký detektor vodorovnej hrany, tak v týchto filtroch sa nám môžu tieto dva detektory spojiť, nasčítať a detekovať nám napríklad nejaký roh. A to, čo sa aj väčšinou deje, je, že väčšinou vlastne z týchto konvolučných okienok v tej druhej vrstve pár sa ich nejako chytí a ostatné sa skonvergujú do nuly, pretože nás zaujíma vždy len kombinácia nejakých pár hrán a tie vytvárajú nejaké zložitejšie obrazce a zložitejšie nejaké featurey. Sú k tomu nejaké otázky? Áno? Má to tie nevýhody, že vlastne nekombinuješ potom tie featurey, si myslím. No, neskúšal som to, ale tuto, čo chceš, ty chceš kombinovať z tých jednoduchých vzorov, tie zložitejšie a tak ďalej až do hĺbky. A ono tam možno nie je ani sčítanie, možno tam je nejaký priemer, ale nejakým spôsobom sa to proste agreguje do tej jednej informácie, ktorá detekuje ten jeden kombinovaný vzor z tej predchádzajúcej vrstvy. Áno? Áno? Posúvať, áno. To je taká otázka. Jednak to trvá dlhšie, ten výpočet, keď to tak urobíš. Čiže celé to učenie ti bude trvať dlhšie, čiže sa to tak dobre nenaučíš. Ale jednak tú informáciu budeš mať ako hustejšiu. Technicky presnejšia, ale zase o to zložitejšie musia byť tie filtre potom. Týmto spôsobom nejak tú informáciu agreguješ a redukuješ ten vlastne rozmer. Tým to jedno okienko ti spĺňa vlastne toto celé
A keby si to poslal len po jednom, tak vlastne, no, bolo by to ústejšie. Ako niekedy si to poslal po jednom, to už je taký hyperparameter, ktorý ty ladíš a tým pádom ako niekedy zvyšuješ aj presnosť dokonca, niekedy zase nie. Nejaké ďalšie otázky? Ale tam bolo prvýkrát? No samozrejme, áno, to sa stáva a to aj chceme. Chceme, keď tam je pes, tak chceme, aby ako na rôzne obrázky psov to generovalo ako jednu heatmapu, kde sa detekuje pes. Akože by tam mal napríklad kočka a pes. A stále by sa to spojilo do jednej heatmapy? Hodiny a pes. Viac menej áno, pretože ako tá hrana detekuje hranu a tá hrana sa chytá na rôzne hrany. Podobne, keď tam budú nejaké zložitejšie vzory, tak sa budú tiež chytať. To si potom ako ukážem v tretej časti prednášky, že vlastne niektoré tie vzory, tam sa detekujú napríklad hodiny, ale oni sa čiastočne detekujú aj na človeku. Takže je to odpoveď na tú otázku? No? Myslím, že bol aj taký článok, že niekto zámerne generoval také obrázky, čo vyzerali ako šum a tá neurónka to rozpoznala. Áno, presne tak. Ale tie neurónky, dá sa vygenerovať šum taký, že tá neurónka si na 100% myslí, že tam je banán. Takže to sa ako dá. Tam bol dotaz? Ten učiteľ, to si ukážem ako pozdeji, ten učiteľ sa vždy až na konci tej sieti a vlastne úplne rovnakým princípom sa proste napočítajú tie zmeny na tých váhach, áno, vždy sa vypočíta, jak tá váha má vplyv na tú konečnú chybu a podľa toho sa to mení. A nie, najprv to musíme celé vystavať a potom to môžeme učiť. Samozrejme sú tam optimalizácie, potom pokročilé, kedy sa dá ten prvý layer preučiť nejakým spôsobom, alebo predučiť nejakým spôsobom, aby nebol úplne náhodný, až potom sa doučiť napríklad, alebo tak, ale to už sú také pokročilé veci, ktoré sú trošku mimo tých základov, ale môžeme pokecať potom na pive napríklad. Nejaké ďalšie otázky? Tak, budeme pokračovať. Čiže takto nám tieto 4 okienka vygenerujú heatmapu v druhej vrstve. Keď tých heatmap chceme viac, tak vždy musíme urobiť nové 4 okienka a to nám vygeneruje novú heatmapu a tak ďalej. Keď sme s vrstvou 2 spokojní, pokračujeme ďalej na vrstvu 3. Bum. Zase vrstva 2 má 3 heatmapy, čiže keď chceme vytvoriť jednu heatmapu vo vrstve 3, už potrebujeme len 3 tieto okienka, ktoré to tam pojazdia a môžete si všimnúť, že aj ten rozmer sa časom redukuje, s tým sa tiež dá nejako bojovať, alebo nám to vyhovuje naopak. A takto tam pridávame tie vrstvy, až kým sme není spokojní, medzi to môžeme dávať zase nejaké normalizácie a tak ďalej. A keď už sme si povedali, že tých konvolučných vrstiev máme dosť, tak čo na konci urobíme je, že si ich zlinearizujeme do jedného pola a na to už napojíme tie plne prepojené vrstvy, čo sme si ukázali v prvej časti vlastne tých animácií a za tým už môžeme dávať tie neuróny, ktoré detekujú tie konkrétne triedy a cez to všetko to nejako propagovať tie chyby až na tie filtre úplne na začiatku a meniť tam tie váhy. Tak, nejaké otázky? Áno. Väčšinou áno. Je nejaký článok, kde dokázali, že pridávanie vrstiev pomáha. Tie prvé siete, jednu z prvých si ukážeme, ktoré prekonali ľudí, alebo ktoré prekonali vlastne aj ostatné všetky riešenia na rozptýlenie obrazu, mali tých vrstiev, dajme tomu 7. A najnovšie siete majú tých vrstiev 200, čo publikoval teraz nedávno Microsoft a dokonca niekto zobral ten Microsoftý model. On to není úplne tak jednoduché, jak tuto, tam už sú nejaké trošku vychytávočky naviac, ale principiálne to ako funguje podobne. A dokonca tých vrstiev myslím, že natrénoval 1000, takže tie čísla sa hýbu takto nejako. Nejaké ďalšie otázky? Tak, to by bolo všetko k tomu, akým spôsobom to funguje, akým spôsobom sa to učí. A takto nejak môžu vyzerať tie vrstvy, tie konvolučné filtre v tej prvej vrstve, ktoré detekujú tie rôzne hrany a rôzne farby. Tu sa detekuje nejaký prechod medzi zelenou a fialovou
Tu sa detekujú rôzne kombinácie rôznych hrán a tak ďalej. Tak, teraz tu máme nejaký program na vizualizáciu tých sietí. Ja to takto prepnem úplne do základu. Tuto sme nahrali nejakú sieť, to je jedna z prvých sietí, ktorá bola nejakým spôsobom dosť komerčne použiteľná a už mala pekné výsledky, ktoré konkurovali ľuďom na anotovanie nejakých tých obrázkov. Táto sieť, tu je nejaký vizualizačný program, ktorý vizualizuje. Tuto hore máme vlastne zoznam všetkých vrstiev, ktoré tá sieť obsahuje. Konv sú konvolučné vrstvy. P1 a N1 sú nejakým spôsobom nejaké normalizácie, ktoré nás v tomto prípade už až tak moc nebudú zaujímať. Tu vidíme, že je nejakých 5 konvolučných vrstiev a FC sú plne prepojené vrstvy. To sú tie, kde sa to kombinuje všetko so všetkým, prenásobí sčíta a to sú tie vrstvy, ktoré sa učia už na tie konkrétne triedy. A nakoniec máme táto sieť je konkrétne učená nejakých 1000 úplne obecných tried, kde ako všetko možné, čo sa na svete môže vyskytovať od psa, kočky, jablka, auta a podobne. Ten program vizualizačný má v tomto segmente nejaký obrázok, nad ktorým to pracuje. A tu sú nejaké odhady, vlastne, ktorú triedu si myslí, alebo do ktorej triedy to patrí. Čiže tu sa mu dá nejaký žralok a myslí si, že to je nejaký tiger shark alebo great white shark. Není si úplne istý druhom žraloka, ale ako odhadol, že to je žralok. Tu môžeme prepínať, je tu nejaký ako abstraktný obrázok bubliny, kde, neviem, či to úplne vidíte, ale je tu napísané bubble. Áno, tu je golden retriever s 0,98% šancou to ako odhadlo toho psa. A v tomto okne môžete vidieť vlastne výstup, alebo tie heatmapy tej prvej vrstvy. Áno, tu sú tie všaké detektory hrán a tak ďalej. A môžeme si to pustiť dokonca aj na kameru, kde sa do toho môžem nejakým spôsobom pozrieť. A ja tu mám už prichystané rôzne takéto ako rekvizity. Aj také bow tie, čo to je bow? To je motýlik, že? Chcem, aby to videlo. Čiže tam vidíme, že to není úplne presné, nefunguje to, ale nejakým spôsobom to uhádlo, že mám ako sunglasses, čiže slnečné okuliare. A keď prejdeme teraz idem prepínať medzi tými vrstvami, keď prejdem úplne nakoniec, tu sú ako rôzne, veľké, tak tu je nejaká vrstva výsledkov, kde vidíme, že sa nám tu chytajú ako dva výsledky, to je všetkých tých 1000 tried, ktoré to pozná. Sunglass a sunglasses. Z nejakého dôvodu autori si vybrali pre slnečné okuliare mať dve triedy, keď ich mali len 1000, neviem prečo, ale anyway. A môžeme tam púšťať ako rôzne, tuto mám nejaké jabko. Granny Smith, to je nejaká odroda nejakého jabka, že? Čiže ešte si myslí, že to je trošku citrón, ale nejakým spôsobom to ako funguje. A my sa môžeme teraz pozrieť na tie ako výstupy tých konvolučných okienok trošku podrobnejšie a môžeme sa pozrieť, čo vlastne tie vrstvy detekujú. A tu sa nám ukáže nejakým spôsobom vlastne, sú tu nejaké 3 vizualizácie. Ja keď tu budem behať, tak tuto vidíme nejakým synteticky vygenerovaný obrázok, ktorý tá vrstva detekuje. Čiže keď prejdem úplne na koniec a tu si nájdem, tu je citrón a tu je Granny Smith, čo je naozaj nejaké jablko. Tu je nejakým spôsobom vygenerovaný syntetický obrázok, ktorý by sa tej sieti najviac páčil, keby ho videla a s najväčšou pravdepodobnosťou mi povedala, že to je ako Granny Smith jablko. A tuto v tejto časti vidíme obrázky z reálneho datasetu, na ktorom to bolo učené, že ktoré obrázky vlastne najviac spĺňajú definíciu toho Granny Smith. A v tejto tretej časti sú vizualizované, a to už úplne nevidíte, že to asi nebudem ani rozoberať, ale sú tam vizualizované, že ktoré pixely z toho obrázku najviac pomohli na to, aby sa tá trieda určila. Keď to prekročí na ten lemon, tak vidíme, že ako vizuálne tam vidí nejakú súvislosť. Je to proste žlté a je to okrúhle, takže prečo by to nemohlo byť lemon?
Tak. Tu si môžeme ukázať, jak tie hrany vlastne fungujú, keď tú kameru zase spustím a budem tomu dávať. Tuto vidíme, že to detekuje už nejakú nábežnú hranu. Vlastne toto je detektor hrany. Tu vidíme vizualizované, na ktorých obrázkoch sa ako najviac chytá. A vidíme, že to je nejaká hrana zo svetla do tmy. A keď sa posuniem trošku nabok, tak hneď vedľa vidíme, že je neurón, ktorý sa chytá na prechode tma-svetlo. No, čiže tieto dva neuróny nám detekujú vlastne tie nábežné hrany a zase nejaké spadajúce, aby ak nazvať hrany. A keď mu ukážem tento obrázok, tak vidíme, že tuto sa chytá ružová farba. No, je to tam trošku aspoň vidieť. A podobne tuto je neurón, ktorý sa nejakým spôsobom, alebo na fialovú farbu. Čiže on je najviac excitovaný v tejto časti toho obrázku. Tak. Jak tej sieti ideme ďalej, tak tam prichádzajú iné konvolučné vrstvy, kde tu si môžeme všimnúť, že to už reaguje na nejaké ako pokročilejšie vzory. Tu sa nám to napríklad pekne chytá. To už sú nejaké ako pokročilé fialové alebo ružové vzory, pokročilé červené vzory a tak ďalej. Dokonca tu sa to chytá na nejaký text. Čiže keď tomu ukážeme napríklad, keď si znova dám tie okuliare, oni sú už trošku zničené, ak to používam. A preklikáme sa, čože? A preklikáme sa tu na nejakú úplne poslednú konvolučnú vrstvu, ktorá by už mala detekovať nejaké komplexné veci, tak tu vidíme, že sa to celkom chytá vlastne na môj tvár. A tu aj vidíme, že z datasetu to je nejaký detektor proste ľudskej tváre. A my si to môžeme na tom zamraziť. A my sa môžeme pozrieť vlastne do hĺbky do tej siete, že od čoho je tento konkrétny detektor ľudskej tváre najviac závislý. Z tých nižších vrstiev vlastne odkiaľ bere on tie informácie a čo kombinuje do seba. Čiže keď sa tu prepnem na vrstvu, na štvrtú konvolučnú vrstvu, a už sa mi to zaseklo. Hopla. Nevadí. Vadí. Zasekol sa mi celý počítač. No ale to, čo som chcel povedať, už je to aj tak koniec prednášky, je, že on závisí od tejto vrstvy a možno to niektorí vidíte, aj túto táto je trošku zelená a naopak tieto dve sú červené, bohužiaľ to nevidíte, ale týmto si môžeme nejakým spôsobom vizualizovať, od čoho závisia pokročilé vrstvy od tých predchádzajúcich. Tak, sú nejaké otázky ďalšie? Áno? To je dobrá otázka. Neviem, či tam máte kategórie urobené úplne hierarchicky. Myslím, že nie, pretože by sme tam videli u toho žraloka aj rybu a tak ďalej. Takže že v tomto prípade... Ale v iných projektoch si myslím, že to je úplne možné, aby sa to proste... Moment, ja to zadám. V iných projektoch je úplne možné, aby sa to učilo týmto spôsobom. Vždy, keď tam bude žralok, tak ho zároveň učíme aj na rybu. Čiže tam bude nejaký detektor ako ryby a potom tam budú poddetektory žralokov a podobných vecí. Takže to bude proste fungovať. Nejaké ďalšie otázky? Áno? Áno. To je výborná otázka, akým spôsobom to trénovať a učiť. Aby si to natrénoval úplne od začiatku, potrebuješ milióny obrázkov a týždne nejakých GPUčkového času. To je hodne veľa a tie milióny obrázkov musia byť ako anotované a pokiaľ možno čo najsprávnejšie, aby tam nebol šum.
To, čo ale môžeš urobiť, je taká finta, pretože našťastie komunita tieto siete predtrénováva. Je tam súťaž ImageNet, kde tých milión obrázkov naanotovaných. Je to ako verejná nejaká iniciatíva kopu vedcov celého sveta. A sú ľudia, ktorí potom natrénujú tieto obecné siete, ktoré majú týchto obecných, dáme tomu 1000 kategórií a potom súťažia v súťaži a najlepší model sa väčšinou zverejní. Väčšinou to ako vyhráva nejaký Google alebo Microsoft. Posledne to vyhrá Microsoft, Facebook má dobré siete a tak. Takže ty potom môžeš vlastne tie ich siete stiahnuť, rovno natrénované a môžeš ich už použiť. Oni sú obecné a tým pádom ako predpokladáš, že sa tam rozpoznajú všetky obecné vzory. A to, čo ty urobíš, je, že ty tie trošku ako pozmeníš, namiesto tých 1000 kategórií tých zahodíš a dáš si tam svojich 26 a budeš cez to pumpovať svoje obrázky a budeš tie ako keby siete doohýbať na ten tvoj problém. A to je to, čo väčšinou v Sezname robíme. My to neučíme od začiatku, pretože jednak tie obrázky nie sú úplne ako... nemajú taký veľký budget, aby sme si mohli dovoliť teraz anotovať milióny obrázkov. A jednak to je ako o mnoho úspornejšie. Namiesto proste GPU farmy ti stačí jedna grafika, kľudne aj takú, čo máš doma na hry. A namiesto týždňov to učíš deň, 2, 3 a potrebuješ, dajme tomu, 100 000 obrázkov, 50 000. Takže toto sú tie čísla, s ktorým to potom naučíš na celkovú presnosť. Zode otázka? Týmto spôsobom sa vytvoril aj ten ImageNet. Ten už obsahuje ako desiatky miliónov, keď nie stovky obrázkov a je to fakt anotované hierarchicky, ako ryba, žralok, taký pes, ja neviem, aký proste Rottweiler a všetky autá, značky a tých tried je tam hrozne moc, takže toto sa dá presne takto ako použiť. Bohužiaľ, ten dataset toho ImageNetu není komerčne k dispozícii. Našťastie tie predurčené siete sú, takže to môžete používať aj vo svojich projektoch, startupoch a podobne. Takže to je ako celkom hotová vec. Tie frameworky, väčšinou sa to programuje v C++, ale väčšinou sú na to nejaké wrapre, napríklad aj do Pythonu. Tie hlavné frameworky, ktoré s tým pracujú, sú Caffe, TensorFlow, Torch a Theano. A okrem Torchu majú všetky wrapre do Pythonu. Torch jediný beží z nejakého dôvodu v Lua a to je smutné. Keras je nadstavba nad Torchom alebo Theanom, takže to je ešte wrapper nad wrapperom a v ňom sa tiež dobre dá robiť vlastné siete. Nebola tuto nejaká otázka? Bola? Je to možné. To je fakt, alebo to vieš? Ja aj to neviem. S tým nepracujem. A je to možné, ako tie detektory ľudí sú celkom dobré, si myslím, ale s tým ako moc nepracujem, takže neviem ti povedať. Neviem ti odpovedať. Áno? Obrázky, ktorých si rozpoznal, je vhodné nejakým spôsobom normalizovať. Máme sa týka rozmieru pixelových nejakého kontrastu nebo barevného torovania. Áno, výborná otázka. To, čo sa deje, je, každý obrázok sa proste prescaluje na 200, v tomto prípade v tejto sieti na 256 x 256 pixelov. A normálne sa to, keď to je dlhý obrázok alebo na výšku, tak sa to proste stlačí. S tým sa tam predpokladá, že tie ako keby konvolučné vrstvy, je ich tam toľko, že na každý ten scale sa naučí ako jedna. A ešte sa predtým robí to, že sa odčíta od toho nejaký priemer všetkých obrázkov, ktoré existujú, aby to bolo zase normalizované do nejakých rozumných plus 1, minus 1 hodnôt, dajme tomu. Áno. Nejaké ďalšie otázky? Tak, pokiaľ už nie sú žiadne ďalšie otázky, tak za mňa to je všetko. Ďakujem vám za pozornosť a môžeme pokecať v hospode.